Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Hare Krishna, takže pokračujeme v čítaní Bhagavad Gity, taká aká je od Šilu Prabhupádu, druhá kapitola, ktorá sa nazýva Zhrnutie obsahu Bhagavad Gity a čítame verš číslo 15. Yam hina vyathayanti ete purusham purusharishabha samadhuka sukam dhīram somritattvaya kalpate. Preklad a význam od Šilu Prabhupádu. O najlepší z mužov Arjuna, ten, koho nerozruší ani radosť, ani nešťastie a v oboch stavoch zostáva pokojný, je nepochybne hodný oslobodenia. Význam. Každý, kto je pevne odhodlaný dosiahnuť duchovnú realizáciu a dokáže rovnako znášať šťastie i nešťastie, je nepochybne hodný vyslobodenia. Vo varnášramskej spoločnosti sa od človeka v 4. životnom štádiu, teda v stave odriekania, sannyás, vyžadujú veľké obete. No ten, kto chce dosiahnuť životnú dokonalosť, príjme stav sannyás napriek veľkým ťažkostiam. Napriek všetkým ťažkostiam. Najväčšie problémy pochádzajú z odlúčenia od rodiny, z prerušenia stykov so ženou a s deťmi. Ak je však človek pripravený znášať tieto nepríjemnosti, jeho cesta k duchovnej realizácii je otvorená. Kršna radil Arjunovi, aby vytrval vo svojich šatrijských povinnostiach, aby napriek všetkým ťažkostiam bojoval proti rodinným príslušníkom a proti tých, ktorých miloval. Šri Chaitanya Mahaprabhu mal 24 rokov, keď prijal sannyás a jeho mladá žena, ani jeho stará matka nemali nikoho, kto by sa o ne postaral. No on to predsa urobil pre dosiahnutie vyššieho cieľa a bol neoblomný, splnený svojej vyššej duchovnej povinnosti. Iba s takou pevnou odhodlanosťou sa človek môže vyslobodiť z pút, ktorého väznia v hmotnom stave. Preklad, verš a preklad ešte raz. Yam hina vyathayanti ete purusham purusharishabha samadhuka sukam dhīram somritattvaya kalpate. O najlepší z mužov Arjuna, ten, koho nerozvíjí ani radosť, ani nešťastie, v oboch stavoch zostáva pokojný, je nepochybne hodný oslobodenia. Om Jnānatimirandhasya Jnānanjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnupadaya Krishna Prashta Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatade Shatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Guru. Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare. Takže zase Krishna pokračuje Arjunovi vysvetľovať, ako v predošlom verši, krátkodobé bolesti a radosti a bolesti prichádzajú a odchádzajú ako leto a zima, pochádzajú zo zmyslových vnemov, potomok Bháratu a človek sa musí naučiť znášať ich a nenechať sa nimi rozrušovať. O najlepší z mužov Arjuna, ten, koho nerozruší ani radosť, ani nešťastia, v oboch stavoch zostáva pokojný, je nepochybne hodný oslobodenia. Takže Krishna hovorí tu o oslobodení. Krishna tu hovorí o oslobodení. A Šrila Prabhupád vo význame tomuto veršu rozpráva o sannyase. Sannyase, stave odriekania. Sannyas je stav odriekania alebo stav, kedy človek podľa varnašramského systému brahmani by prijímali sannyas a odchádzali od svojej rodiny, odchádzali zo svojej dediny alebo mesta, kde žijú a postupne začnú cestovať a kázať, praktikovať a kázať duchovné poznanie všetkým a každým, koho stretnú a kamkoľvek Krishna pošle. Hej. A je to veľmi ťažké prijať sannyas, hlavne po celom živote, keď človek strávil pohodlný alebo do určitej miery pohodlný a šťastný život so svojou rodinou, so ženou a svojimi deťmi, a svojimi príbuznými a tak ďalej a zažíval veľké radosti, zdieľal aj svoju bolesť, nielen šťastie. Hej. A toto všetko mu pomohlo s tolerovaním tohto šťastia a nešťastia. Hej. A zrazu človek má opustiť svoju rodinu a nebude mať nikoho, s kým bude zdieľať svoje šťastie. Nebude mať nikoho, s kým bude zdieľať svoje nešťastie, kto mu pomôže. A jedinou úlohou takéhoto sannyasina je odozdať sa plne Krishnovi. A to je aj popísané v šastrách, že nikto by nemal prijať sannyas bez toho, aby bol závisel plne na najvyššej boskej osobnosti Krishnovi. Človek, ktorý prijíma stav odriekania, by mal byť plnohodnotne odovzdaný Krishnovi s plnou vierou, ktorá pochádza z jeho realizácie o tom, že Krishna sa vždycky o neho postará a vždycky má miesto preňho v jeho oddanej službe. Vždycky je zamestnaný v oddanej službe, má vzťah s Krishnom vyvinutý do takej miery,
že to nie je pre ňo teoretické, ale je to naozaj jeho životná cesta a je to jeho život samotný. Takýto človek nebude mať potrebu závisieť na rodine, na priateľoch alebo na nejakých svojich blízkych a nebude závisieť na finančných prostriedkoch, ktoré mu dajú ľudia alebo ktoré mu dáva rodina alebo nejaká penzia alebo práca, biznis nejaký a tak ďalej. Sannyasi by mal chodiť od domu k domu, zdržať sa tam iba na pár minút počasu podojenia kravy, nejakých 15-20 minút treba, možno aj kratšie, záleží. Mal by zobrať len toľko, koľko mu treba a iba trochu, z každého domu iba trochu a počas tej doby, keď je tam, tak by mal kázať o najvyššej absolútnej pravde, o zmysle ľudského života, o transcendentálnom šťastí, o ciele ľudského života, na ktorý ľudia alebo grihasti, hospodári, ľudia, ktorí žijú rodinný život, môžu častokrát zabudnúť. Práve kvôli tomu, že sú práve kvôli tomu, že sú neustále zamestnaní v naplňaní materiálnych povinností a užívania si a trpenia materiálneho života. Takže sannyas je jedno z najvyšších štádí ľudského života, kde by sa každý mal dostať, teda hlavne brahmani. Tradične sannyas by prijímali iba brahmani a vo väčšine prípadov by ho prijímali iba až po ukončení grihastha ashramu, kedy človek naozaj má tie realizácie zo života hospodára, kde zrealizuje, ako ťažké je starať sa o samého seba a o svoju rodinu v tomto materiálnom živote, kde pochopí, že nie všetko je v jeho rukách, ani ochrana jeho rodiny, ani zdravie jeho rodiny, ale kde zrealizuje, že aj napriek tomu, že vykonáva svoje povinnosti plno na 100%, tak výsledky nezávisia na ňom, ale závisia na karme, na Krišnovi a na rôznych ďalších okolnostiach, na slobodnej vôle nás a ďalších živých bytostí. A človek zrealizuje celú ten komplexný systém tohto materiálneho sveta a zrealizuje svoju maličkosť. Hej? Krišna je neobmedzený, nekonečný a my sme veľmi, veľmi obmedzení a koneční. My sme veľmi miniatúrni a veľmi málo je, čo my môžeme naozaj robiť a ovplyvniť. Vo väčšine prípadov konáme pod vplyvom kvalít hmotnej prírody, pod vplyvom falošného ega, alebo teda stotožnenia sa s našou materiálnou situáciou, do ktorej sme sa dostali prostredníctvom aj niekoľkých životov, alebo prostredníctvom tohto života. Sme na základe našich činností získali svoje určité upadhis, alebo naše určité pomenovania sa a my sa na základe toho my sa označujeme určitým spôsobom. Ja som bankár, ja som nejaký úradník, ja som smetiar, ja som opravár, ja som brahmana, ja som šudra, kšatria, vajšia. Hej. A my sa s týmto stotožňujeme a jednáme na základe toho. Častokrát bez rozmýšľania a bez použitia našej slobodnej vôle. To, čo živá bytosť môže naozaj robiť, je použiť slobodnú vôľu. A to je, kde aktivita duše začína. Keď my prestaneme jednať ako naprogramovaní, ale začneme rozmýšľať. A táto Brahma Jigyasa, začneme sa zamýšľať nad zmyslom ľudského života, nad jeho dočasnosťou, nad tým, čo s ním môžeme spraviť a čo by sme s ním mali spraviť, a teda študovať vedské poznanie, Bhagavad Gitu, Šrímad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, nektarodanosti, študovať práce ďalších ačariov a združovať sa, stretávať sa s tými, ktorí naozaj berú duchovný život vážne. Na základe použitia tejto našej slobodnej vôly pre duchovný pokrok, vtedy duša začne ožívať a prestane konať iba ako pod vplyvom materiálnej prírody, že kde nás vietor fúka, kde tie kvality hmotnej prírody odfúknú nás, tak tam budeme. Hej, ale človek na základe poznania môže pozastaviť určité činnosti alebo ich obmedziť, zredukovať a venovať sa viacej aj teda duchovnému životu. A dostať sa do takého bodu prostredníctvom tohto života hospodára, lebo väčšina ľudí bude žiť životom hospodára. Ale aj keby nie, hoci kto, či je to už brahmačari, alebo či je to hospodár, alebo či je to niekto, kto nevie byť ani brahmačari, ani hospodár. Každý z nás má svoje utrpenia, každý z nás je pod vplyvom materiálnej prírody a my by sme sa mali snažiť študovať to, čo sa nám deje v živote, porozumieť tomu a vyriešiť to duchovným riešením. A to je odovzdanie sa Krišnovi a prijať všetko šťastie a utrpenie, ktoré nám prichádza
s pokorou a bez rozrušenia. Bez rozrušenia z vykonávania oddanej služby. Hej. Ako Arjuna tu má robiť oddanú službu tým, že bude bojovať proti vlastnej rodine. Ale on je rozrušený tým šťastím, ktoré by mohol zažiť s nimi a nebude môcť, a teda nešťastím z toho, že sa nebude stať, nešťastím z toho, že nebude môcť byť šťastný. Hej. On je s tým rozrušený a nechce bojovať. Aj keď vie, že to je jeho dharma, svadharma. On je kšatria a jeho povinnosťou teraz je získať to kráľovstvo späť od Duryodhana. Ale tým, že je rozrušený týmto šťastím a nešťastím, tak nie je schopný vykonávať oddanú službu. Takže preto je tu povedané, že Krišna hovorí, ten, koho nerozruší ani radosť, ani nešťastie a v oboch stávoch zostáva pokojný, je nepochybne hodný oslobodenia. A ten pokoj znamená, že v pokoji bude pokračovať, vykonávať oddanú službu a plniť si svoje povinnosti, ktoré sú mu dané na základe miesta, času a okolností. Niekto môže byť hospodár. Jeho povinnosťou je postarať sa o manželku, postarať sa o deti, či už materiálne, emocionálne alebo duchovne. Všetky musí sa o to snažiť. Akýkoľvek výsledok príde, ten hospodár musí dať energiu do toho. Či bude už úspešný alebo nie, záleží na Krišnovi. A tam budú ďalšie verše, ktoré to vysvetľujú. Keď je niekto brahmačari, tak by sa mal naplne odozdať svojmu duchovnému učiteľovi a službe jemu. Či už to bude v chráme, či už bude cestovať, kdekoľvek ho jeho duchovný učiteľ pošle. Tak to by mal byť jeho najvyšším cieľom. Nehromadiť nič, všetko odozdať svojmu guruovi ako služobníka Krišnu, ktorý je plno a priamočiaro zamestnaný v oddanej službe. Mal by študovať a vzdelávať sa a snažiť sa pochopiť tiež to isté, čo aj tento hospodár sa snaží pochopiť. Tú realitu tohto materiálneho sveta. Hej. Takže všetci z nás by sa mali dostať do takého bodu, kde budeme schopní tolerovať šťastie a nešťastie a kde budeme schopní byť zamestnaní v oddanej službe na základe našej slobodnej vôly, na základe nášho srdca a pochopenia materiálneho sveta, na základe lásky ku Krišnovi, na základe ocenenia Krišnu a na základe vďaky Krišnovi, nielen zo strachu, ale z prirodzenej náklonnosti a pochopenia toho, že my sme len jeho súčasťou skutočnosti. My nemáme nič iné na práci, len slúžiť Krišnovi. A buď to budeme robiť dobrovoľne, s plným vedomím, robiť oddanú službu, taká, ktorá ho najviac teší, alebo to budeme robiť nevedome, v bezvedomí, budeme slúžiť tomuto materiálnemu svetu ako súčasť týchto karmických dejov a celej tejto materiálnej hry, ktorá sa tu deje, ktorú považujeme za realitu a v skutočnosti len dočasná, tým pádom neskutočná. Skutočná, ale dočasná, hej, takže iluzórna. Takže my tak či tak budeme slúžiť Krišnovi, buď priamo jemu a jeho služobníkom, alebo budeme slúžiť materiálnej prírode a Durge, ktorá je tiež jeho služobníčka, ktorá riadi celý tento materiálny svet a zamestnáva karmu a trestá a odmeňuje a tak ďalej. Ale každopádne my budeme vždycky zamestnaní. Hej. To je prirodzenosť duše je slúžiť. Buď budeme slúžiť Krišnovi a jeho odmeným, alebo budeme sa tomu vyhýbať a budeme slúžiť tak či tak niekde, niekomu, nejak. Buď budeme slúžiť našemu bossovi, alebo jak sa to povie, šéfovi vo firme, alebo budeme slúžiť svojej manželke, alebo budeme slúžiť svojim deťom, častokrát, ktorí môžu iba vykorisťovať. Budeme slúžiť nejakým svojim priateľom, ktorí nevedia intoxikovať sami a potrebujú nás. A jeden druhému si poslúžime takým štýlom, že sa necítime sami, keď ideme na ceste do pekla. Hej. A vždycky budeme slúžiť niekomu. Žiadny vzťah v materiálnom svete nie je taký čistý, že by človek mal vzťah s niekým bez toho, aby tá druhá strana očakávala niečo, aby sme my očakávali niečo od tej druhej strany. Vždycky je tam tá služba, opätovná služba, ktorú očakávame, jeden od druhého. Hej. Takže všetky naše materiálne vzťahy sú založené na tom, aby sme niečo získali, a tá druhá strana tiež chce niečo získať. Takže viac menej je to len taký obchod s materiálnou prírodou, ale v tomto obchode my musíme slúžiť. Nejak, tak či ona. Takže naše rozhodnutie, naša slobodná vôľa je len o tom, že sa musíme rozhodnúť, kde chceme slúžiť. Ale slúžiť budeme. Kde chceme, ktoré zákony chceme nasledovať. Zákony Najvyššieho Pána, alebo zákony nejakej firmy, zákony nejakého štátu, nejaké vymyslené dočasné zákony. Zároveň musíme tiež žiť v realite a vidieť, že žijeme v určitej dobe, v určitom svete, kde platia určité zákony a my ich musíme nasledovať tiež. Aby sme nespravili nejaký špeciálny rozruch vo svete, ktorý prinesie treba buď zlé svetlo
na našu paramparu alebo na naše učenie, alebo na základe nenasledovania týchto zákonov, materiálnych zákonov rôzneho štátu alebo firmy alebo kadečoho, aby sme sa nedostali do takých problémov, ktoré nám budú brániť vo vykonávaní oddanej služby, spievaní Hare Krishna Maha Mantry, robenia kirtanov, čítania kníh a tak ďalej. Ale mali by sme si byť vedomi toho, že tieto zákony sú také druhotné, hej? Že tie slúžia len na to, aby sme mali jaký taký kľud v tomto materiálnom svete a boli schopní si spraviť čas na oddanú službu. Ale tie prvotné zákony, ktoré chceme nasledovať a porozumieť, sú zákony Krišnu. Zákony, ktoré sú vysvetlené v Bhagavad Gite, zákony, ktoré nás v skutočnosti vyslobodia z tejto materiálnej existencie. Hej? Takže, ako je tu popísané, sannyas znamená, že človek bude závisieť plne na Krišnovi a bude nerozrušený, šťastný a nešťastný a bude schopný vykonávať oddanú službu, a to je to, čo radí Krišna aj Arjunovi, hoci nie je sannyasi. A to isté radí aj nám samotným, hej. Že my tiež nie sme sannyasi, ale ten princíp toho sannyasu by sme mali trénovať čo najskôr, hej. Snažiť sa odozdať najvyššiemu pánovi, vykonávať si svoje povinnosti, ale nezávisieť na výsledkoch týchto činností. Možno to prinesie šťastie, možno to prinesie nešťastie, možno to bude niečo, čo očakávam, možno to bude niečo iné. Ale v každom prípade ja to vykonávam ako svoju povinnosť, ako svoju materiálnu povinnosť, ako svoju duchovnú povinnosť, záleží, čo vykonávame. Hej. Ak je to nejaká priama služba v chráme, priama služba guruovi, priama služba oddaný, tak je to oddaná služba, teda transcendentálna činnosť, ktorá nenesie karmu, ak je správená s čistým vedomím, s potešením, potešiť Krišnu. Hej. Alebo si vykonávame aj svoje materiálne povinnosti, ako je starať sa o rodinu, hej, zamestnať sa, mať nejaké zamestnanie, aby sme mali nejaký príjem a mali z čoho žiť a udržať telo a dušu pohromade a tiež túto rodinu pohromade, hej. Pretože tým, že človek začne vykonať hriešne činnosti a veľakrát rozvody medzi ľuďmi sa dejú len kvôli tomu, že ľudia sú slabí alebo nechcú zotrvať v tom, častokrát je to niečo malicherné a ľudia len na základe falošného ega, hej, sa hádajú a ničia jeden druhého a nakoniec odídu, alebo podvádzajú s niekým a tak ďalej. Veľakrát takéto činnosti sú hriešné a prinesú toľko rozruchu do života človeka, že človek není schopný sa z toho karmicky sám nejak dostať von. Samozrejme, oddaná služba sa dá vykonávať v hociakom štádiu, hoci akom mieste. Oddaná služba nie je pochopená, podmienená žiadnym materiálnym umiestnením. Takže aj človek, ktorý je najviac rozrušený a ide cez peklo, hoci čo, nejakého materiálneho života, stále je nejaká možnosť vykonávať oddanú službu. Najjednoduchšia je spievanie Hare Krishna Maha Mantry. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram, Hare Hare. Ale zároveň sa snažíme zariadiť si život takým štýlom, do takej miery, do akej môžeme, aby sme mali nejaký ten kľud, aby sme si plnili svoje povinnosti, aby sme nerozrušovali druhých, aby sme sa starali o tých, ktorí na nás závisia a všetko zamestnať v službe Krišnovi. Tiež je tu popísané, Sri Chaitanya Mahaprabhu mal 24 rokov, keď prijal sannyas a jeho mladá žena ani jeho stará matka nemali nikoho, kto by sa o ne postaral. No on to predsa urobil pre dosiahnutie vyššieho cieľa a bol obľudný v splnení svojej vyššej duchovnej povinnosti. Iba s takou pevnou odhodlanosťou sa človek môže vyslobodiť z pút, ktorého väznia v hmotnom svete. Pre niekoho odísť od rodiny, prijať sannyas, bude to práve čo má spraviť. A pre niekoho iného zostať s tou rodinou a plniť si svoje povinnosti hospodára, bude to odriekanie práve pre neho. Hej? Niekedy ľudia sa snažia odísť do svojich povinností a nazvať to ako príjmanie sannyasu, alebo idem robiť duchovný život a tak ďalej. Alebo žijú aj s rodinou, ale vôbec sa o nich nestarajú, vôbec sa o nich nezaujímajú a vidia ich ako materiálne osoby, hoci sú to aj oddaní. Hej. A človek vlastne týmto zanedbáva oddaných, ktorým by mal slúžiť. Ak jeho rodina je oddaná, tak človek by mal slúžiť týmto oddaným a zostať s nimi. Chaitanya Mahaprabhu je najvyššia osobnosť božstva, Kršna samotný, v nálade Šrimati Radharani, ktorý chce a prišiel rozdávať prema bhakti, lásku všetkým živým bytostiam, prostredníctvom spievania Hare Krishna Maha Mantry. A aby ho ľudia brali vážne, tak prijal sannyas, lebo v tej dobe sa sannyasi, každý zdal úctu sannyasimu a každý bol načúval, čo sannyasi hovorí. Hej? Tak preto to Chaitanya Mahaprabhu spravil. A my si musíme uvedomiť, že jedna vec je následovať a druhá je imitovať, alebo imitácia, hej, po slovensky tiež sa tak. Takže následovať
alebo imitovať. Niektoré činnosti, ktoré osoby na vyššej duchovnej úrovni vykonávajú, nie sú pre nás. Keby vykonávame tie isté činnosti ako prijanie sanjasu trebárs. Vidíme, že veľa ľudí prijalo sanjas, keď bol veľmi mladý a neskôr sa znovu oženili. Neboli pripravení na to, hej. Možno, že boli zamestnaní v oddanej službe na základe pokynu gurua a tak ďalej a bola to nejaká taká emergency situácia a tak ďalej. Lekšie Prabhupád mal tiež veľa žiakov, ktorí neskôr poklesli zo stavu sannyasa. Keď sannyas poklesne, tak sa tomu hovorí vantasi. Nie sannyasi, ale vantasi. Ten, ktorý príjma svoje zvratky, hej. Lebo sannyasi by mal byť natoľko odpútaný od materiálneho sveta, že ho opustí ako niečo nepotrebné, ako niečo, čo nás zaväzuje v tomto materiálnom svete a ide plne za oslobodením. Hej. Ale pokiaľ nie je na tej úrovni, tak to, čo opustil, ako tie zvratky, keď vyjdú z tela, tak ich znovu zje a znovu ide späť k tomu. Hej. Takže je to nešťastná situácia a vo väčšine prípadov takáto osoba nie je veľmi rešpektovaná a definitívne to prinesie pochybnosti do mysle ľudí, ktorí to všetko sledujú a vidia. Hoci aj takáto osoba môže byť duchovne seriózna a robiť duchovný pokrok, že nedá sa všetko posúdiť hneď len na základe nejakej prvej reakcie, že niečo vidíme a že to je vantasi, proste poklesol a tak ďalej. Miesto, čas, okolnosti a treba byť vždycky snažiť sa jednať a posudzovať ľudí bez závisti alebo nejaké malichernosti alebo pomsty a tak ďalej. Hej. Vždycky byť objektívny, nielen subjektívny. Takže pre Chaitanya Mahaprabhu to odriekanie bolo prijať sannyas. Pre ňo to ani nebolo odriekanie, lebo Krishna samotný je odpútaný od tohto materiálneho sveta. Ale pre ľudí, pre bežných ľudí by toto bolo odriekanie, ako Šrila Prabhupád hovorí, pretože musí odísť zo svojej rodiny a tak ďalej. A pre niektorých ľudí je to odriekanie zostať so svojou rodinou. Hej? Pre tých, čo zažívajú šťastie v rodine, tak pre nich je odriekanie odísť. Ale pre tých, pre ktorých ten materiálny život je ťažký, tak pre nich je odriekanie zostať a plniť si tam tie svoje povinnosti. A veľakrát ľudia v mene odriekania v skutočnosti odchádzajú od svojho odriekania. A čo je veľmi nesprávne. Takže človek by sa mal vždycky nájsť si nejakých oddaných, ktorí sú pokročilejší ako on sám. A keď chce robiť takéto veľké rozhodnutia, tak by mal konzultovať s duchovným učiteľom, alebo so svojimi duchovnými bratmi, alebo s oddanými, ktorí sú očividne dobre duchovne umiestnení a majú aj správne filozofické porozumenie toho, ako sa oddaná služba vykonáva. A takýto človek mali by sme byť vždycky otvorení radám a pokynom starších a duchovného učiteľa, hej. Aby sme nespravili nejakú chybu, ktorá nás môže omrzieť a priniesť takto do nešťastia samých seba, alebo našu rodinu, alebo blízkych, alebo chrám, alebo kohokoľvek. Takže nebyť rozrušený šťastím alebo nešťastím, neodchádzať, nepríjmať stav odriekania len kvôli tomu, že grihasta alebo život hospodára je plný nešťastia. Hej, to nie je dôvod na to, aby človek prijal sannyas. To nie je dôvod na to, aby človek odchádzal od rodiny, pretože zažíva nešťastie. Nie, my by sme sa mali snažiť naučiť, ako tolerovať nešťastie. Ako vidieť to nešťastie z toho správneho pohľadu. Nešťastie je, jeden verš Bhagavatam je Tattenukam Pán, nepamätám si ten celý verš, ale v podstate ten verš hovorí, že ten človek, ktorý je schopný prijať všetky takéto ťažkosti, ktoré prichádzajú do jeho života, prijať ich a neustále príjmať útočisko najvyššieho Pána a rozumieť, že tieto moje ťažkosti, ktoré mi prichádzajú, tak to je to, čo si ja zaslúžim, hej? To je to, čo ja musím platiť, tým, že ich budem tolerovať. A tým ten môj karmický dlh sa vynuluje. A takýmto štýlom ja budem vyslobodený z tohto zajatia, z mojej karmy. A ďalej vykonávaním oddanej služby ja už nebudem vykonávať ďalšiu karmu, ktorá ma to zaväzuje, ale naopak nadväzovať vzťah s Krišnou a pripravovať si miesto v duchovnom svete, kde budem schopný robiť oddanú službu, ktorá je Sat Chit Ananda, ktorá je plná poznania, je večná, je plná blaženosti. Takže my musíme vnímať, nebyť rozruštený šťastím a nešťastným nie len takým tým, že už nebudem ani šťastný, ani nešťastný, že takým tým svojim predsazvatím. My musíme mať poznanie toho, čo je šťastie, čo je nešťastie.
Ako to nešťastie prichádza? Prečo to nešťastie prichádza? Kto nám robí to nešťastie? Niekto iný alebo my sme si ho spravili. A len to teraz prichádza v tomto čase. Hej? A čím viac sme schopní prijať naše nešťastie spokojnou myslou, alebo aj s rozrušenou, ale prijať to a pochopiť to v srdci to prijať. Nielen tak, že áno, že príjmam to, jasne, príjmam to. Ale nás to len trápi a sa to tam buduje celé to trápenia, v jednom bode len vybuchneme jak nejaká výbušnina. Tak naopak, my by sme mali pracovať s tým šťastím a nešťastím, ktoré prichádza, nebuď k tomu pripútaný, snažiť sa od toho odpútať, pochopiť to takým štýlom, ako by sme to treba vysvetlili niekomu inému. Keby sa tá istá situácia deje nám a s našim poznaním, ktoré máme, ako by sme pomohli tomu človeku, ako by sme mu to vysvetlili, že má treba ženu, ktorá ho treba nechápe a má nejaké problémy, alebo ktorý má muža, ktorý tiež nie je doma, nevenuje sa tak jej, ako by sa mal. Ako by ste to vysvetlili tej osobe, že by to pomohlo tomu vzťahu obidvom a zároveň by to viac upokojilo, hej, tú situáciu a dalo im to správne porozumenie. Tak to isté, čo by sme povedali im, povedzme sami sebe, hej, a snažme sa to pochopiť a prijať to v živote a spraviť niečo lepšie, čo to môže pochopiť, hej, že šťastie, nešťastie, my tolerujeme a snažíme sa vylepšiť tú situáciu, vylepšiť tie vzťahy, akýkoľvek problém tu môže byť. Snažíme sa na tom pracovať, ale takým štýlom, aby sme mali aj neustále čas na priamu oddanú službu, na spievanie Hare Krishna Mahamantry, na čítanie, na stretávanie sa s oddanými, na kirtan, na príjmanie prasadám, hej, a na čistý život a na duchovný pokrok. Takže, a to, čo nemôžeme ovplyvniť, tak musíme len prijať hold. Áno, je to moja karma. Vidím, že snažím sa to zmeniť, nedá sa to. Príjmam to. Dostávam to, čo si zaslúžime. A častokrát, keď sa dostaneme do toho bodu, že naozaj to príjmeme, tak veľakrát toto môže skončiť. Nie? Ako náhle príjmeme tú situáciu, že áno, zaslúžim si to, ale naozaj úprimne, že to človek príjme v srdci, nielen tak, že si povie, že áno, až to zaslúžim si to, ale vnútri si myslím, že ale aj tak nepáči sa mi to tak. Keď sa človek naozaj pokorí a zo srdca, z hĺbky srdca príjme tú situáciu, keď sa snažili ju zmeniť a nemení sa to, vidí, že nemá ten človek šancu to zmeniť, tak to príjme. Častokrát tá situácia sa môže zmeniť a vyvinúť sa niečo dobré z toho. Ale tiež sa to nemusí stať, že? Záleží na našej karme, na tom, čo si zaslúžime a na tom, čo Krišna nám chce dať do nášho života, aby nám pomohol sa vyzdvihnúť a inšpirovať sa do duchovných aktivít. Aby nám vysvetlil, že tento materiálny svet nie je pre nás. Aj tak odtiaľ to odídeme, skôr či neskôr. Minimálne smrťou to musíme ukončiť. Takže preto my trpíme, aby sme sa v jednom bode dostali do bodu, kedy naozaj sa rozhodneme, áno, nemá to tu až taký zmysel. Chcem vedieť niečo viac, chcem vidieť duchovný život, chcem poznať Krišnu, odozdať sa mu a tak ďalej. Chcem sa vyslobodiť a chcem slúžiť Krišnovi. Hej. Takže tu skončíme v tomto 10. veršom a vidíme sa na budúce. Hare Krishna.